Ďakujem. Vítam vás na zahájení festivalu Viva Muzika. Vladimír Krežo, riaditeľ Bratislavského kultúrneho a informačného strediska. Dámy a páni, vážení hostia, prajem krásny, príjemný večer. Je to úchvatný pohľad na vás a ja verím, že z toho bude úchvatný pohľad dnes na túto scénu, pretože pre nás je to vzácna chvíľa. Najstarší mestský festival kultúrne leto a hradné slávnosti Bratislava vstupuje v tomto roku do svojho 40. výročného ročníka. Som nesmierne rád, že ste prijali naše pozvanie, že môžem vás privítať na tomto slávnostnom otváracom koncerte a že zažijeme výnimočné stretnutie hudby spoločne s takýmto skvelým publikom. A riaditeľ konzervatória v Bratislave, pán Peter Čermán. Ako ste už tu viackrát počuli, tento rok máme krásny rok, máme šťastný rok. Oslavujeme 95. výročie vzniku našej školy. No a na záver by som si nechal naše najväčšie poklady, to sú naši študenti. Tým ďakujem za to, že hudba je ich hlavným poslaním, spev je ich hlavným poslaním, dramatické umenie je ich hlavným poslaním. Ďakujem im za krásnu spolupatričnosť a tiež aj za ochotu, s akou pristúpili k naštudovaniu dnešného koncertu. Prajem vám krásny umelecký zážitok. Otec, zakladateľ tohto festivalu, Matej Drlička. Celý tento koncert je jedno veľké ďakujem. Ďakujeme škole, na ktorej sme prežili z môjho pohľadu najkrajšie roky nášho študentského života. Konzervatórium, kde to všetko začalo, bolo myslím pre nás všetkých jedinečným obdobím v našich životoch. Viva muzika, viva kultúrne leto. Takže pokoj, chvíľku voľná zábava, zatiaľ dovidenia.